Słuchajcie, panie Łodzianie, witam ja. Rozpoczynamy teraz, nie będziemy grać All Stars, ja to chyba gra, w której możecie zagrać swój team, playoffsa, NHL, a team League, zamla team narodia. Ja se naprej pozrieť do nášho týmu, ale predtým sa to jeden balíček. Dole, kto nám tu padne. Dosť dobrý hráči. Akože, no, vidíte, sme prvý v našej lige, ale my dnes ideme reštartovať turnaj so Slovenskom! Tu máme Slovensko profesionálne muži a Rusko máme vonú. Naša základná postava zvláštna. Účná nová Kajdoš. No, ale, hajde. Anielska, ideme pre prvé miesto. Toto je prvá časť. Druhá časť bude okolo za týždeň. A bude to vyhypené o Slovensko. Wow. Musíme nabiť lopice. To nám minule urobili. Prvá tretina. A prehrali sme. Dobre, a brankári ide von. Prenašať sa len to môžeš. Takto krásne. Dáme sa brankára. Dobre. O, toto som do čtvrtky. Poď. Dobre, ideme. Nie. Do prázdnej bránky prehrávame 1-0. Dobre dokázali. Asi ten Novák mal úplne ísť, ale on tam zaspal na modrej a nešli. No poď. Najdoš? Hva? O, dobre. Máme nul. Nevyhrávam to. Dobre, prehrávam 1-0, ale my dobre. Počakaj, čo robíte Slováci? Nehrajte ako v realite. Nie. Do Slovensko! Tam je to Bačník. Toto bola pekne veľmi vyhrané. Toto bez... Máme guly. Máme? Akože prostá je tá hala. Máme buly zase, už sme sa do toho dostali. To koko. Máme presilovkovú hru. Na 5 minút. Prečo to neovládame? To nejde, to nie je možné, neovládame to. To nedá ovládať. Musím vám prerušiť video, lebo sa ich zbyla baterka. Ale dobre, a už idem už tak vidieť. Taká presilovková hra, toto je za úplne pokazené. Ale už ideme, poď! Toto bolo tak zle. Tak zle. To není mi možné. Poď! Nie, poď, to bude nakazené. Dobre, toto neviem, čo bola. Toto je zavrieť vlastne. Dobre, idem dopredu. Dobre. Keď sa vám takéto páčia ľudia, tak dajte lajky, odbery. Gooooooo! Benchník zase. Dobre. Viete, teraz aj zbrankám. Ako to ideme od brankára. Ó, ja som viem. To nejde, to čo je? Inkasujeme gól do prázdnej bránky. Nie.
To nie można. Brydzio! Ej, nie mogę skrywać. Sam lecę. Oczywiście. Zawsze wiem, co musimy wyrównać. Ja nie wyrównam, nie. Wygraj! Chodź, Benci! Dobra, idziesz. Nie! No, chodź! Nie! Dobre, przedłużenie. Dobre. To co nie dał? Gol! Słowensko! Ejo, Słowensko! To była jakaś czasaka. Aha, to była nasza sytuacja, nie życzę robię. Robimy sytuacji, przegrać do państwa sprawy i będzie najlepszy. Dobra, tak to krasnie. Jej, Fortnite. Wow. Chodźcie spać. No, to jest najlepsza hokejowa gra. Aż po NHL, bo NHL jest NHL. Wiecie jako NHL jest NHL, a All-Stars jest All-Stars. No, tak to. To nie chcemy mi. Tak to nie. Pokraczować. Dobre, idziemy grać na Steam. Michał na Seligu. Jeden z później. To pierwsze na Seligu grali. No dobre. O, to już będzie. Nie, ja nie chcę wymienić. O, tak, nie robię tylko. To nie, to nie robię tam. Ja robię tam nie takie tyle, bo kickboxer leci. No, to co? A poza tym to nie są takie. Siedliszka. Dobra. Siedliszka, daj pokój. Dobra, idziemy grać. Siedliszka się nie grać. No, idziemy na Steam, to będzie najlepsze jeszcze. No, to będzie najlepsze. Wow, ale mi tam nie sezon. Wow, Niko, hokejowy rodzinowy. Hokejowy rodzinowy. Tak, to hokejowy rodzinowy wyskoczyło. Oj, wyskoczyło jest proszę. Na kiermu. A to taki puchar. Taki pryszczałki. Dobra. Gramy. No strzelaj. Kickbox skoro go, dobre. Dobre. No, tylko. To widzę dopisanie. Idzie do brody. Dobra. Nie! Do 20 minuty, a 9 sekundzie. Tutaj krasne.
Poď. Go, vyrovnávame. 6 minút a 40 sekundy. Rýchla odpoveď zo strany hokejovi hrdinové. Toto je autizmus. Poď. Oj. Dobre, poďme. Toto som skoro zase dal. Toto bolo krásne. Servíre. Pozor. Treba to ubrániť. A inkasujeme go 15 minút a 15 sekunde. Toto, joj. Toto sa mi ešte nestalo, že by mi dievča nedal. Poď. Pozdi. Nie. Dobrý brankár. Dobre, Kolfdis. Takýto skromný štadión majú oveľa lepší 100%. No, ukážem náš štadión, okej. Poď! Jotička! Nie. Musíme vyrovnať. Poď. Poď ešte. Poď. Nie. Blokovanie puku. Nie. Poď. Ešte sa mi nestalo, že mi dievča nedalo. Poď, čip. Dobre. Gól! Je vyrovnané. Toto bolo tesnotka. Poďme. Nie. Tady náš maskot na povzbuduje. Máme 6 sekúnd, aby to vyrovnali. Nie. To nič. Dobre, poďme. No, poď. Ešte troška. Zabojíme o ten púk, nebojme sa. Nie, toto postihnutý, čo robíš? A ideme. Tričky, bičky. Gól! Tričky, bičky, poviem. Pi. Ačky. Vyhrali sme 2-0 na 3-2. Ešte vám ukážem, to je stadiónik krásny. Samozrejme, náš raz je prvý ako najlepší.
To výborné. Krásne výrody. Sme. Veru. Dobre, ideme. Zahodiť. Ja nechcem odbedu, ja chcem vidieť na stadion. Toto je dáš. Teraz ho přicháme do výbavy. Ktorý dal přijít do výbavy? Okay. Ja neviem, ako mám prepust, ale to už je výbavy. No poď. Poď už tam. Dobre, už práve. No, krása. Na stadion je krásny. Pozrite sa na mňa. Ja už chcem dať. Dobre, čaute. Dajte like.